prvej fujare som sa dostal, mal som 15 rokov. Slúžil som u jedného gazdu pri ovciach ako valach. A chodil som s ním do Kriváňa po múku. A gazda vošol do krčmy, ja som zostal vonka pri voloch, pri voze. No ale gazda videl z krčmy, že ja skáčem pri tých voloch, lebo ma oziabalo na nohy, ešte bolo zima. No a vyšiel vona, zavolal ma, Ďuro, hýbaj sa, zohriať, tam sa kachle, zohrieš sa pri tých kachľach. Ja vojdem do krčmy, zastal som si k tým kachľom a hľadím do šenku, kde bolo na hradách také dve laty pribité a na tých latách boli položené 5 fujer. A ja mu poviem ako gazdovi, Tomáš, spýtajte sa toho krčmára, čo tie fujery tam robia. Či sa to napredaj, alebo na čo sa tam vyloženie. On sa ho spýtal a krčmár povie, no, že sa to jedného z očovej. Tam ich doniesol, že tu chodia chlapci mulatovať, zabávať sa, tak možno, že si aj da jednu kúpia z nich. No tak nám zložil 3 z nich dolu, 2 menšie a jednu takú väčšiu, tak tú najväčšiu som si hneď vybral. No a poviem gazdovi, Tomáš, ja peniaze nemám, kúpte mi tú fujeru, mám zjednanie u vás 2 barance, jedného si ponechajte za tú fujeru, keď mi ju kúpite. Tak gazda mi potom za toho baranca nezdržal. Lebo rád bol, že sme fujeru dostali a salaž hneď inak vyzerá, keď je na ňom píšielka fujera, že sa cez večer pri košiari hráva. A ja som už piesne poznal, ja som už vedel spievať od malička, tak som sa ja na fujare chytro naučil hrať. A ko mne ešte dochádzali aj mládenci učiť sa na tej fujere, keď ma počuli v noci hrať na nej.